Takže čau a rovno k veci, nebudeme to tu nič ani brzdiť. Hneď si na tomto ukážeme, ako zhodiť zadné koleso a spraviť defekt. A motorku spojazdní, motorka aktuálne neštartuje. Chytí a hneď po sekunde zdochne. Takže myslím, že to bude asi bez komentára. Dám do pozadia asi nejakú pesničku. A myslím si, že sa môžeme na to vrhnúť pre tých, čo dávajú motorky do servisu skrz defekt, tak hneď aby mohli vedieť, ako to koleso zhodiť a ten defekt vlastne aj opraviť.